Zvonce zberám 44 rokov. Všetkých zvoncov, či už plechových alebo mosadzných, mám vyše 2000 a za tie roky to som tak pomaly zhaňal a pripravoval na tú kožu, to uvidíte, kompletizoval som spona po vašomu alebo bracka na kožu a tak zvoneček. Lebo zvonce, celkové zvonce sa rozdeľujú na dva druhy. Plechové a liaté. To má kilo. Kilo to má. Ako kilo múky. Áno, reálne. No to je aj ako zbrojný druh. Toto je z Leningradu. Tu na dobytok také veľké. Tieto tu na tejto stene to všetko na ovce. A tu je na kone. Preto vidíme toľko tvarov, lebo každá tovareň mala iný tvar. A keď skladal z kušky učeň, tak musel vytvoriť iný vzor, nie ako jeho majsterovi. Lebo keď niečo odlejete, to sa nedá zjesť ani vypiť a to je pamiatka. A to je už potom tak. Človek má telo, spiežovek má telo. Človek má srdiečko, i to má srdiečko. Človek má hlas, každý máme iný hlas. Aj každý zvonec má iný hlas. Toto je drumbľa, to poznáte. To je ženský nástroj, na tom hrala Marina, keď sedela v okienečku. Ženský nástroj, každá žena na tom vedela hrať. Justo. Všetky tieto nástroje, čo vám predvádzam, všetci musíme hrať v 6 fujaru, 6 drumble, 6 ústne harmoniky. No a takto potom až ku Slačíkovej hudbe. Vždycky nám vraveli, kde chodíte na tie hlasy? Tak, učili sme sa v kostole, lebo my sme Rusnáci, lebo len Rusnáci majú tie také silné hlasy. To medzi inými vierami sa nájde, narodí. Len my Šumiačania všetci, lebo my pochádzame od Mukačeva.
tiež vraveli, že kde mám hudobný nástroj, mal som to vo vrecku. A ja som také ženy tam v porote boli a ja vravím, nástroje si všetky nosím, viete, so sebou. Bol to humor, lebo neverili, že dačo z toho bude. Ja na 10 hrajem aj syn. Ale noty nepoznám. To ma veľmi mrzí, lebo taká doba bola, čo sme sa neučili noty. Nechceli sme sa učiť. Slovákov Unia tak strašila, lebo pritlačila k stene, lebo ja mám tiež svoj salaš. Vyrábame syr, brinzu, oštiepky, žinčicu. Že musí byť hygiena na prvom mieste. My sme tú hygienu vždycky mali. Predsa bača nemôže robiť syr so zašpidenými rukami. Ale musí byť kachličky, musia byť voda a tak ďalej. A spýtal som sa, lebo zo Šumiaca jedno dievča vo Švajčiarsku a pomáha pasť ovečky jednému staršiemu panovi. Vrajme, kde vy máte tie kachličky 1200 metrov nad morom? Takže nikde, že v takej drevenej v takej miestnosti drevenej a že drevenú nadobku takú má a ten starky tam ten syr tými rukami jeho urobí a turisti to všetko pokúpia a zedia. Tak vo Švajčiarsku môžeme, ale na Slovensku musíme mať kachličku.